Golf som začal hrať v roku 2012, ako vlastne ma to nahovoril jeden kamarát Laci Bobrík, že nech to vyskúšam, keďže mám po autonehode léziu plexus brachialis pravej ruky, kde vlastne mám vyradené nervy ramenného pletenca a bicepsu, čiže ruku mám stále v podstate vystretú a jak sme boli u neho raz na návšteve, tak pozeral Golf Channel a hovorí, však pozri, však vyskúšaj to, však ty máš stále takú vystretú ruku ako oni. Tak vlastne tedy sme sa zobrali a išli sme do Ivanky pri Nitre na driving, kde vlastne som sa prvý raz zoznámil s golfom a odtedy ma to vlastne drží a je to ako legálna droga. Členom som na Sliači, to je golfový rezort Sliač 3 Druby. A vlastne je to aj moje obľúbené ihrisko, je dosť náročné, je dosť technické, čiže keď toto ihrisko viete zahrať, tak potom nemáte problém zahrať akékoľvek iné ihrisko, pretože tam musíte byť relatívne presný, lebo inak vás tie rany potrestajú. Ako dôchodca nemám až toľko peňazí, takže som si nevedel zadovážiť nové náradie, tak som v podstate išiel na, neviem či, ako to, na bazoš, ale no, použité vlastne som si kúpil. Cez internet som sa skontaktoval s predajcom, lebo ja vlastne v podstate hrám na ľavú stranu, z ktorých vlastne tých palíc není až tak veľa, lebo golf sa hrá väčšinou na tú pravú stranu, ale sa mi podarilo zohnať za relatívne dobrú cenu, za 160 eur som kúpil v podstate bag aj s palicami, kde som dokúpil potom vozík za 20 eur a vlastne to využívam. Momentálne mám handicap ako číslo, alebo teda tú výkonnosť golfovú 7,5, čo není až také, si myslím, že neviem, svetoborné, lebo podľa mňa každý taxikár v Anglicku má 7,5, ale ako som rád, keď som na singli. A ambície mám také, keďže hrám tu, alebo som v tej Európskej golfovej asociácii handicapovaných, ktorá vedie svetový ranking týchto handicapovaných golfistov, kde v najvyššom rankingu, alebo teda to je A kategória na rany, som momentálne na 46. mieste. A mám taký cieľ alebo ambíciu sa dostať vyššie, aspoň do tej prvej desiny, pretože EDGA spolupracuje s European Tour a každoročne vyberajú na tri turnaje, už si nepamätám, ale asi 10 handicapovaných golfistov, ktorí vlastne sprevádzajú alebo hrajú prvé dva dni s profikmi z European Tour. Je to ako úžasné, je to taká odmena pre tých handicapovaných a vlastne hrajú z čiernych spolu s profikmi, čiže není tam žiadne nejaké že zvýhodnenie toho golfistu. A ten golfista ale musí mať handicapovaný handicap pod 4. Takže toto by som chcel budúci rok nejako sa k tomuto dopracovať.